Vítajte pri sledovaní a počúvaní ďalšieho podcastu Mám krčové žily. Budeme veľmi radi, ak sa stanete aj našimi odberateľmi. A dnes sa budeme venovať závažnej téme, a to krčové žily v tehotenstve. Opäť sa budeme rozprávať s doktorom Pavlom Staškom, cievnym chirurgom z ambulancie cievnej chirurgie v Košiciach. Vítaj, ahoj. Sú krčové žily bežnou súčasťou tehotenstva? Samozrejme, súčasťou tehotenstva sú aj krčové žily. Má ich väčšina žien a pôsobí tam viacero faktorov na to, prečo sú tie krčové žily viac vyskytujúce sa počas tehotenstva ako bežne. Aké faktory to sú a vieme im vôbec nejako predísť? Môžeme povedať o základných dvoch. Prvé sú hormonálne zmeny, ktoré prebiehajú v tele tehotnej ženy, a druhé je mechanické pôsobenie materince na dolnú dutú žilu. K tomu prvému, čo sa týka hormonálnych zmien, veľkú úlohu zohráva hormón, ktorý sa volá progesterón. Vlastne jeho úlohou je v tehotenstve spôsobovať, respektíve udržiavať tehotenstvo tým, že relaxuje svaly materince. To znamená, tie svaly sú uvoľnené a taktiež pôsobí na žilovú stenu. Vlastne žilová stena sa skladá z určitých vrstiev a jedna z týchto vrstiev je svalová a ten progesterón pôsobí na tú svalovú stenu. To znamená, on ju relaxuje, ten sval je uvoľnený, žila sa prirodzene rozťahuje a to spôsobí to, že tie žily sú viac poškodené ako bežne. A teda druhý prípad je aký? Druhý vplyv je v tom, že keď si predstavíš maternicu, ktorá je uložená v dolnej časti brucha a máme hlavnú odvodnú žilu. Vlastne to je vola, ktorá sa volá dolná dutá žila. Prakticky ona zbiera žilovú krv z dolných končatín, smeruje to smerom k srdcu a vlastne keď si predstavíš, že tu je tá dolná dutá žila a tu je materinca, tak tá materinca pekne tlačí na tú dolnú dutú žilu. Čiže je to jednoduchý princíp takej hadice, keď vlastne tá hadica je stlačená a ten otok je mu bránené odtekať tej žilovej krvi z nôh. Tá krv sa hromadí v dolných končatinách a plus v spolupráci s tým progesterónom dochádza k tomu, že tie žily sa rozširujú a vznikajú nové varixy. Vieme tomu nejako zabrániť alebo pomôcť, aby sme sa nedostali do nejakých závažných štádií? Čo sa týka útlaku materince, vieme tomu pomôcť tak, že žena väčšinou dostane takú uľavovú polohu, respektíve mala by nadobudnúť uľavovú polohu, kedy si ľahne alebo otočí sa na ľavý bok tela, pretože postavenie aorty a dolná dutá žily. Dolná dutá žila je vlastne na pravej strane, čiže keď si ľahne na ľavý bok, tak tá maternica trošku odchylí a spôsobí to, že ten útlak sa trošku zmierni. A čo sa týka cvičenia napríklad, dokážu nám pomôcť nejaké cviky, alebo predtým, ak sa už hýbeme pred tehotenstvom, je to lepšie? Určite nejaký ten pohyb je žiaducí, ale tak tie vyššie štádia tehotenstva, tam proste tá žena sa nevie hýbať tak, ako by mala. Čiže je to také viac komotnejšie, to znamená, tá žena nedokáže vykonať taký pohyb ako bežná žena, plus, ako som spomínal, pôsobenie hormónov, pôsobenie mechanickej obštrukcie, respektíve toho útlaku. Jediná taká tá základná symptomatická liečba, čo sa používa, je nosenie kompresný pančuch. Svojím spôsobom to spôsobí taký ten základný útlak tých povrchových žíl a tá krv sa presmeruje do hlbokého žilového systému, kedy vlastne môže odtekať. A taktiež, čo sa týka nejaké farmakologické liečby, tam sa to veľmi neodporúča. Štúdie, ktoré vlastne boli na to vykonané, sú nedostatočné, respektíve môžeme tvrdiť, že nebol nejaký preukázaný dôkaz prostredníctvom štúdií toho, že tie venotonika, to sú lieky, ktoré podporujú žilovú stenu, tak nemajú nejaký vplyv. Vidíte rozdiel aj vo veku pacientky, ak vravíme o tehotných mamičkách, o tehotných ženách? Vek tam nehrá až takú rolu. Samozrejme, u starších žien je to viac viditeľnejšie, pretože tie
bavíme sa o genetickom ochorení, ktoré vlastne je tam silná genetická predispozícia, s tým, že tá genetická predispozícia sa vyvíja vekom. Čiže je rozdiel, či je to nejaká 20-ročná žena alebo nejaká 40-ročná žena, s tým, že pokiaľ sa do toho zamontujú tie ďalšie faktory, plus máme tam ešte hormón, ktorý sa volá estrogen, to je prirodzený ženský hormón, a ten prirodzene vplýva na poškodenie žilovej steny. Takže kombinácia týchto faktorov spôsobí to, že tá tehotná žena má zvýšenú incidenciu tých varixov. Ak krčové žily vzniknú počas tehotenstva, dajú sa liečiť? Ako som spomínal, vieme to liečiť symptomaticky, to znamená kompresiou. Po prípade, ak je už to veľmi, veľmi zlé, tak nasleduje sa liek, ktorý sa volá účinná látka, je tam diosmín. Vo všeobecnosti sa však čaká na to, kým žena porodí, kým prebehne obdobie dojčenia. A vlastne keď toto všetko má za sebou, tak tým pádom pacientka sa vracia k nám do ambulancie a začíname nejaké postupy. Samozrejme, samotným pôrodom sa uvoľní tlak materince, klesne hladina progesterónu, ktoré sa vlastne prudko klesne už pri oddelení placenty. A tým pádom dochádza k tej určitej úľave, čo sa týka z pohľadu varixov. Takže tam ten stav sa zlepší samotným pôrodom. Takže potom 6. nedeli a po ukončení dojčiaceho režimu, tak pacientka prichádza a je to úplne iný obraz, ale sú tam nejaké pozostatky, ktoré musíme riešiť. V ktorej fáze tehotenstva najčastejšie nastupujú krčové žily? Môžeme sa baviť o tom 3. trimestri, kedy vlastne tá maternica prudko rastie, kedy vlastne ten progesterón je tiež dostatočne zvýšený, takže je to ten 3. trimester. Nejaké praktické rady by si že nám dal, čo sa týka napríklad studená sprcha na nohy, vykladanie si nôh. Môže toto ovplyvniť, pomôcť? Každý jeden tzv. Babský recept, ktorý neublíži, pomôže určite. To znamená, ale základ je nosenie tých kompresných pančúch. Samozrejme, vykladanie dolných končatín nad úroveň srdca, aby vlastne ten odtok tej žilovej krvi bol zabezpečený dostatočne. Tým, že toto sú také tie základné režimové opatrenia. Čo sú prvé príznaky v tehotenstve, ktoré si žena všimne a mala by okamžite vyhľadať lekára? Medzi prvé príznaky sú asi také, že začne sa im objavovať metličky, začnú sa objavovať tie varixy toho menšieho kalibru, respektíve priemeru. A medzi také tie najzávažnejšie komplikácie vlastne tehotné ženy to poznajú, kedy dochádza k výrazným opuchom dolných končatín. Tie končatiny sú naliaté, sú opuchnuté, sú edematózne a je to spôsobené sťaženým otokom vlastne žilovej krvi z nôh. A toto sú také tie hlavné. S kým by to mala hneď riešiť? S gynekológom, so všeobecným lekárom alebo priamo kontaktovať cievnu chirurgiu? Prakticky oni to riešia so svojím pôrodníkom alebo gynekológom, ktoré navštevujú. S tým, že v kooperácii s nami tieto pacientky sú odosielané k nám. My v tomto prípade vykonáme základné ultrazvukové vyšetrenie, kde diagnostikujeme, či je prítomný tzv. Reflux, to je spätný tok, o ktorom sme sa už v predchádzajúcich podcastoch bavili, alebo nie je. Určíme nejaký ten stupeň závažnosti ochorenia. Predpíšeme kompresnú pančuchu, či už sú to vlastne celotelové pančuchy, ktoré idú až na brucho, alebo sú to stehné pančuchy a dohodneme sa s pacientkou, že ako náhle dôjde k porodu, dôjde k ukončeniu dojčenia, môže k nám prísť a môžeme pokračovať v terapii. Žiadna operácia neprichádza do úvahy počas doby tehotenstva? Počas doby tehotenstva sa snažíme ísť vyslovene konzervatívne. Nesahujeme do pacientky. Je to proces, ktorý vlastne môže narušiť tehotenstvo a to myslím, že nikto z nás nechce. Vravel si, že po 6. nedeli väčšinou tie prvé komplikácie odchádzajú, alebo kedy najskôr je to zlepšenie aj bez toho, že by čakala pacientku operácia? To zlepšenie, ako som spomínal, nastáva hneď po pôrode. Celý ten organizmus potom sa reparuje, dáva dokopy. Čo sa týka takéhoto prvého nástupu k nám na nejakú terapiu, samozrejme závisí od toho, aká je závažnosť postihnutia. Keď je to nutné, tak pacientka, ktorá dojčí, môže byť operovaná. To znamená, my preferujeme endovenózne liečby, najčastejšie je to laser alebo radiofrekvenčná ablácia, techniky, kedy teplom poškodzujeme žilu a tým pádom ju uzatvárame.
V tomto prípade dochádza k posunu dojčenia dieťaťa, to znamená nejakých 24-48 hodín by sa malo vlastne to dieťa odstaviť od dojčenia. U žien, ktoré vlastne potrebujú zákrok, pristupujeme asi tak, že prídu v čase, kedy vlastne je to fakt, že pre nich kritické. Vtedy vieme započať liečbu, to znamená, ak je diagnostikovaný reflux na ultrazvuku, určite pacientko odporúčame operačnú liečbu. To znamená, u nás sú to tzv. Endovenózne techniky, to sú moderné postupy, ktoré sú aj odporúčané ako metodou prvej voľby. Sú to tzv. Termoablačné alebo teplom pôsobiace katetre, to znamená buď laser alebo radiofrekvenčná ablácia, zjednodušene povedané vodiče, ktoré vlastne, alebo také drôty, ktoré produkujú nejaké teplo. A to teplo vlastne poškodzuje vnútornú výstielku žily. Čo je pre nich podstatné je to, že po výkone dostávajú nejakú liečbu a v tomto období by malo byť to dieťa od toho dojčenia odstavené. Je to na niekoľko dní, takže nie je to nič také strašné. Samozrejme, niekto to preferuje tie výkony až po. Ďalšia skupina pacientok je tá, ktorá vlastne refluxy nemajú, ale ostali im nejaké veľké varixy, respektíve metličkové žilky, ktoré im vadia buď esteticky, alebo majú nejaké bolesti, alebo je tam nejaký problém. My to odstraňujeme klaxom. To je metodika, ktorá je už tu nás známa. To znamená kombinácia laser, studeného vzduchu a vysokokoncentrovanej glukózy. Táto technika je takisto nazývaná aj biosklerotizácia. To znamená, glukóza, ktorá sa aplikuje priamo do žily, je jednoducho degradovateľná, čiže tu telu prirodzená látka a laserový lúč, ktorý vlastne pôsobí lokálne, čiže on tú žilu uzavrie lokálne a prakticky tam nedochádza k nejakému chemickému procesu, ktorý malo spôsobiť to, že tam prestupujú nejaké látky do mlieka. Ale predstavme si, že na materskej má doma malé dieťa, kedy sa vie potom naspäť vrátiť do procesu, koľko trvá celý tento zákrok, keď príde k vám na kliniku a za koľko sa vráti domov? No to sú také humorné situácie, kedy nás naše mamičky, ktoré nás navštívia, čakajú dole s plačúcim dieťaťom a otcom. Otázka je, kto je vtedy viac nervózny, či otec alebo to dieťa. Alebo mamička pred zákrokom. Alebo mamička pred zákrokom, presne tak. Ale tie mamičky vlastne, oni sú ochotné si to vystať, vydržať a svojím spôsobom oni sú schopné fungovať hneď. A samozrejme, po každom zákroku sú nejaké bolesti, sú nejaké pocity takého toho diskomfortu. Ale už po tom pôrode si povedia, že tak, o nič nejde. Ale keďže vlastne majú za sebou pôrod, tak to vedia porovnať. Väčšinou tie ženy povedia, že pôrod je horšie ako naše zákroky, takže je to asi pre nich priateľnejšie. Mali by ste v rámci ambulancie vytvoriť nejaký detský kútik? Aj pre tých oteckov, ktorí tam čakajú? Detský kútik nemáme, ani kútik pre oteckov. Otecko si to musí vystať, keď už je najhoršie, tak už niečomu pošleme. Ale pre naše detičky, našich mamičiek máme každé dieťa, ono dostane nejaký prezent, máme nakúpené všelijaké možné hračky, takže deti sa veľmi tešia, dokonca nám stalo, že jedna hračka nestačila a museli mať ďalšie, čiže my sme takí baby friendly, všetci tam u nás. Oteckovia musia vydržať, keď to mama bude musieť celý tento zákrok podstúpiť, tak... Ale predsa len krčové žily ovplyvňuje aj psychiku. Stretávaš sa aj s tým u svojich pacientiek? Tak väčšina pacientiek, či je to už tehotné, netehotné, s deťmi, bez detí a tak ďalej, majú tie také viac menej psychické problémy, respektíve takú stigmu. Konec koncov aj tento názov mám krčové žily vznikol kvôli tomu, aby sme spôsobili takú destigmatizáciu daného ochorenia, aby sa ľudia za to nemuseli hanbiť. Veľa žien má problém vlastne nosiť krátke sukne, kraťasy a tak ďalej, najmä v lete, čiže sa viac menej zahaľujú. A samozrejme aj tie mamičky sú v kategórii, kedy jednoducho niektorým ženám to vadí. Samozrejme po pôrode majú určité svoje iné záujmy, ako je priorita je samozrejme dieťa. A takéto pacientky vlastne skutočne pre nich neexistuje nič, len to dieťa a dávajú už celú svoju energiu a úsilie do tej výchovy. Ale hlavne, ak to nie je len estetický problém, ale aj zdravotný, tak je lepšie nedávať tento problém nabok a riešiť to asi skôr.
Určite, ale niekto si povie, že najprv dieťa, potom ja. Takže toto je taký ten problém, no človek znesie všetko, ale sa bavíme sa o ochorení, ktoré vlastne nie je až také závažné, respektíve je to chronické ochorenie idúce s vekom, takže ten určitý čas trošku vydržia. Sú aj mamičky... Že nemôže to ovplyvniť tú ženu? Nemôže napríklad upchať sa cieva a ovplyvniť to? Môže vzniknúť tromboza, to je vlastne jedna z komplikácií, ktorá vlastne môže nastať, ale to je vlastne v štádiách, ktoré sú trošku vyššie. To znamená, bavíme sa, keďže máme žilová nedostatočnosť, respektíve to je takéto medicínske označenie, ľudopodám varexii je to 6-stupňové ochorenie. Jednotka, dvojka, to sú také tie základné malé metličky, trojka, štvorka, to je potom dochádza k veľkým varexom, väčším varexom teda plus symptomatológia, tam sú opuchy a 5, 6 to sú vlastne, 5 je výhodný defekt, 6 je otvorený defekt. Čiže na základe týchto štádií, tejto klasifikácie, podľa toho, v akom štádiu sa tá žena nachádza, je tam aj závažnosť nejakej komplikácie, to znamená vzniku trombozy. To znamená, tá žila sa môže zavrieť, upchať, vtedy ju tu páli, tú pacientku. Je to aj bolestivé ochorenie, takže vtedy nás určite vyhľadajú. Ale sú rôzne typy mamičky, ktoré seba nechajú až na koniec všetkého a sú mamičky, ktoré, tým nechcem nikoho znevažovať a tak ďalej, ale sú ženy, ktoré prídu skutočne potom ukončenie dojčenia a chcú si dať tie nohy dokopy, aby mali aj pohodlný život, aj taký komfortnejší život. Ten názov podcastu Mám krčové žily znie až tak hrdo. Vieš, že by mali niesť tento názov, že OK, je to v poriadku. Čo pomáha ženám alebo celkovo ľuďom s tým, aby sa s tým vyrovnali? Ako aj vy pomáhate tej psychike? No my hlavne im snažíme sa pomôcť tým, že dáme im možnosť a dáme im možnosť nejakej tej terapie. Snažíme sa každému, no je to také klišé v spoločnosti, ale u nás to klišé nie je. Snažíme sa každému pacientovi nastaviť tú liečbu, takže individuálne poradím čo ako. Po hlavnej diagnostike, čo sa týka ultrazvukom, povieme, na ľavej končatine vieme spraviť to, na pravej vieme spraviť to. Je to samozrejme pacientovi, či si to vlastne vyberie, keďže zákroky sú nás platené. A nastavíme ho tak, toho pacienta, aby teoreticky vedel, ako dlho trvá terapia, ako dlho trvá rekonvalescencia, čo bude mať v budúcnosti, že sú tam vznikne priebeh recidív, že je to celoživotné ochorenie. A tí pacienti tým pádom asi tak, keď s nami komunikujú a sú takto nastavení, tak asi aj vedia, do čoho idú. A myslím si, že tak je to správne. Ten pacient by mal vedieť, že proste bude mať s tým problémy ťažkosti celý život. Bude musieť, keď sa chce o to starať, bude musieť mať nejakú pravidelnú starostlivosť, ktorú my vieme zabezpečiť. Samozrejme aj pre ňo platí nejaké režimové opatrenia, to znamená lieky, pančuchy a pravidelné návštevy u nás a hlavne musí nám, čo bolo už tiež povedané, musí nám dôverovať. Ďakujeme za zhrnutie všetkých informácií. Veríme, že mnohým mamičkám a tehotným ženám sme takto pomohli. Ak máte ďalšie otázky, neváhajte napísať nám či už cez YouTube alebo Instagramový kanál a pozrite sa aj na stránku www.mamkrčovežily.sk. Pali Staško, ďakujeme, že si nám to takto zhrnul celé a budeme veľmi radi, ak nám napíšete vaše zvedavé otázky a hlavne dajte nám odber, aby vám nič dôležité neuniklo. Ďakujeme za počúvanie a za pozornosť. Dovidenia.